Vakcíny proti ochoreniu COVID-19 zvyšujú šancu a dávajú nádej, že pandémiu nového koronavírusu dokážeme poraziť. Na dôležitosť očkovania poukazuje aj imunológ Martin Lešťan. Ja ako klinický imunológ som jednoznačne všetkými 10 za očkovanie a osobne si myslím, že práve očkovanie bude ten prelom boja proti pandémii a tá situácia sa začne zlepšovať. Slovensko nebolo medzi prvými krajinami, ktoré začalo s očkovaním, už dávno pred nami začali iné krajiny, Spojené štáty, Izrael, Rusko, čiže my už len nabiehame do rozbehnutého vlaku a prial by som si, aby to očkovanie vlastne pokračovalo vo veľa rýchlejšom tempe. Problém v súčasnosti nie je tak ani počet očkovacích centier, ako skôr to, že je málo očkovacích látok. Myslím si, že ako náhle by tie očkovacie látky prišli vo veľkom množstve, tak aj štát sa nejakým spôsobom zobudí a tie očkovacie centra začnú vznikať. Poviem príklad z minulého týždňa. Bol som konzultantom pri otváraní očkovacieho centra v poliklinike Sabinov. Sabinov začal očkovať vakcínou Moderna, veľmi kvalitnou vakcínou a po pár dňoch vlastne musí si dať pauzu, pretože nie sú očkovacie látky, musí trošku ako keby byť v pauze. Na tomto mieste musím vlastne veľmi oceniť prístup pána primátora Moldavy, pretože je to práve on, ktorý už niekoľko týždňov veľmi intenzívne sa snaží, aby aj v Moldave takéto vakcinačné centrum vzniklo. Je to určite veľmi dobrý prístup, pretože je dôležité pre ľudí, aby to očkovacie centrum mali blízko, aby nemuseli dochádzať niekde do iných okresov alebo do mesta, do Košíc. Určite viem, že pán primátor vyvíja veľké úsilie, je v kontakte s ministerstvom zdravotníctva a teraz je na ťahu ako keby ministerstvo zdravotníctva, že či vôbec má záujem zriadiť v Moldave takéto centrum. Ja držím Moldavčanom palce, aby sa im to vlastne podarilo, aby sme mali dostupné vakcinačné centrum, lebo musíme si uvedomiť, že vakcinácia sa týka aj starších ľudí, ľudí, ktorí majú zníženú pohyblivosť, čiže pre nich je lepšie, aby to bolo vlastne tu. Na druhej strane som aj priaznivcov typ takých veľkokapacitných očkovaní, kvôli tomu, že vlastne v krátkom čase vieme zaočkovať veľa ľudí. Napríklad budúci týždeň tiež naša ambulancia, naše centrum postavila dva vakcinačné týmy na očkovanie v Prešove, to bude v Hadzanárskej hale. Problém ale je, že je to také pilotné očkovanie, ktoré bude trvať len jeden deň. My by sme potrebovali, aby tieto očkovacie centra, alebo či už v jednotlivých regiónoch, alebo tie veľkokapacitné vlastne pracovali naplno, aby vlastne sme sa rozbehli. V niektorých krajinách dokonca fungujú 24 hodín denne, pretože tie štáty si uvedomili, že čím rýchlejšie zaočkujeme podstatnú časť obyvateľstva, tým skôr máme šancu trošku tie opatrenia uvoľňovať. Kým všetko nové, čo príde, tak je vlastne niektorými ľuďmi považované za nebezpečné a vznikajú rôzne teórie, hoaxy, ktoré hovoria o tom, že sú to vakcíny, ktoré nás majú pripraviť o plodnosť alebo sú vymyslené na to, aby sme zredukovali počty ľudí. Týmto ľuďom asi nevyhovoríme ich pravdu, pretože to je ich taký názor. Tí, čo sme trošku znali veci, imunológovia alebo ľudia, ktorí sa zaoberajú vakcinológiou, vedia, že vakcíny patria k prelomom, k takým milníkom v medicíne. Práve vďaka vakcináciám sa podarilo ľudstvu zbaviť niektorých infekčných chorôb. Klesla úmrtnosť na mnohé detské infekčné ochorenia, čiže ja som úplne za vakcináciu. Tieto vakcíny, ktoré prichádzajú, ako som spomínal, už napríklad vakcína Pfizer, vakcína Moderna, zaočkovala sa nimi vlastne už niekoľko miliónov ľudí na svete, čiže máme skúsenosti, vieme, ako reagovali, vieme, že nemusíme sa ich nejak báť, vieme, že majú veľmi dobrý bezpečnostný profil, majú dobrú účinnosť, vyše 95%. A práve tá vakcinácia je podľa mňa ako cieľom alebo takým svetlom na konci tunela, ktoré nám umožní o chvíľočku možno cestovať. Som optimista, dúfajme, že už v lete. Neviem si predstaviť bez vakcinácie, ako by sa tá vlastne pandémia vyvíjala, pretože v súčasnosti nemáme skutočne účinné lieky, ktoré by vlastne tým ľuďom pomohli. Tá rýchlosť je taká, by som povedal, dvojkoľajná. Na jednej strane áno, celé tie mechanizmy, ktoré nastali od januára 2020, kedy Svetová zdravotnícka organizácia vlastne vyhlásila túto pandémiu za veľmi nebezpečnú a ohrozujúcu populáciu na planéte Zem, tak naozaj sa zrýchlili procesy. Všetko, čo trvalo mesiace, naraz trvá dni.
Treba ale povedať, že žiadna fáza výskumu sa nepreskočila. Tieto vakcíny, ktoré v súčasnosti sú, prešli troma klinickými fázami vývoja, čiže všetkými boli publikované, majú dobrý bezpečnostný profil. A zdá sa, že to je rýchlo, ale asi by treba veľká diskusia bola okolo tých nových mRNA vakcínach, to je Pfizer, Comirnaty, ktorou sa začalo vlastne vakcinovať na Slovensku už v decembri. Druhá vakcína, ktorá teraz beží, je Moderna, to je druhá tiež mRNA vakcína, sú to veľmi podobné vakcíny a práve na nich bola taká veľká kritika, že boli vyvinuté veľmi rýchlo. Ono to tak celkom nie je pravda, pretože ten vývoj trval okolo 25 rokov a práve za tým mRNA to vakcínou je významná osobnosť, je to maďarská vedkynia, ktorá teraz pôsobí v Spojených štátoch, ktorá vlastne by sa veľmi začudovala, keby niekto tvrdil, že sa to vyvíjalo veľmi rýchle. Ona, pre ňu to bol strašne, strašne dlhý čas. Ja niekedy pacientom zvyknem to prirovnávať ku autu. Predstavte si, je známy napríklad ten Volkswagen Transporter, autíčko nemecké, veľmi kvalitné. A predstavte si, že máte vyvinutú platformu, máte vyvinutú podvozok, motor, všetko. A už len vlastne meníte, či dáte sedadla, či dáte 5, či 7, či to budete používať na transport tovaru. To už nie je zmena samotného auta. Takáto situácia je v tých mRNA vakcínach. Tie vakcíny boli už vlastne vyvinuté dávno. Majú za sebou veľa patentov a my sme očakávali, imunológovia, že tie mRNA vakcíny prídu treba na sledujúcich 5 rokov bežne do používania. Je pravda, že COVID to trošku urýchlil, ale jednoducho ten princíp tej vakcinácie bol už dávno známy a jedine, čo sa mení, je to, že čo do tej vakcíny vlastne zakomponujú, a to je veľmi rýchly proces. Čiže Moderna napríklad už niekedy v januári bola vyvinutá. Ten dlhý čas až doteraz trval ten výskum alebo to overovanie vlastne, ktoré je povinné a bez ktorého vlastne by sme nemohli tú vakcináciu spustiť. Čiže o nejakú veľkú rýchlosť sa nejedná. Zase z toho imunologického hľadiska je to iný typ vakcíny, ako sú tie od Pfizeru a od Moderny, je to tzv. Vektorová vakcína. Je ten istý princíp u Sputniku, ako je u Astry, čiže aj Astra, aj Sputnik využívajú adenovírus. Rozdiel je ten, že ten adenovírus, to je vírus, ktorý spôsobuje bežné nachladenie, ale ten vírus, ktorý je u Sputniku, je vlastne ľudský, čiže spôsobuje ľudskú nejakú také nachladenia. Ten britský od Astry je na základe adenovírusu, ale od šimpanza, ale ten mechanizmus je ten istý. Samotný ten adenovírus je nereplikujúci sa, to znamená, on sa nemnoží, on nevie spôsobovať v tele nejakú infekciu veľkú, on slúži naozaj ako taká raketa, mne sa ten názov Sputnik celkom páči, ako keby nosič, ktorý prinesie DNA, je to DNA vakcína, vlastne do jadra bunky. Čiže tieto vakcíny, tá ruská vakcína, aj tá vakcína vlastne anglická, bolo spolupráca viacerých krajín, ale tak ich nazývame, niekedy Oxfordská, sú vlastne rovnaké. Nemyslím si, že by mala tá ruská vakcína byť slabšia. Naopak má jednu veľkú výhodu, že bola ako prvá na svete registrovaná v Rusku a vlastne máme s ňou už bohatšie skúsenosti, pretože v Rusku sa začalo vakcinovať už oveľa skôr. Obe tieto vakcíny ako v štúdiách akože dokázali svoju účinnosť. Čo trošku vyčíta Európska únia Rusom, že neskoro vlastne požiadala o tú registráciu, o ten administratívny proces. Ja si myslím, že ten administratívny proces dobehne. Problémom v súčasnosti tých vakcín je skôr to, že sú málo dostupné. Čiže aj tá diskusia, či Sputnik áno, alebo Sputnik nie, je skôr akademická, lebo vieme, že skôr ako v máji by aj tak vlastne sme nevedeli z ňou vakcinovať ľudí a vtedy už určite budú mať splnené aj tie nejaké podmienky, ktoré kladie Európska únia na registráciu. Čiže ja nemám problém so Sputnikom. Je to taká vlastnosť tých vírusov, že jednak mutujú, oni ako keby, mne to prípada, ako keby ten vírus bol jedna mysliaca, nejaký mysliací organizmus, ktorý sa chráni pred našou imunitou, pred našimi liečebnými prostriedkami, chce prežiť a preto aj vlastne mutuje, aby mal stále ako keby možnosť sa tej našej populácii šíriť. A toho sa boja aj vedci. My nevieme s určitosťou povedať, že či mutácie, ktoré prídu neskôr, treba v lete na jeseň, či na nich tá vakcína bude alebo nebude účinná.
súčasnosti sú dobré správy, že tie hlavné mutácie, trebárs tá britská, ktorá je teraz rozšírená, na ňu tieto vakcíny pôsobia, čiže sú účinné. Život ukáže, že či nebudeme potrebovať po nejakom čase znova nejakú inú prevakcináciu. Jednoducho hráme teraz s tým vírusom akýsi boj alebo schovávačku, kto z koho. Tak ja verím ľudstvu, že nejak sa nám podarí nad ním zvíťaziť. Zostáva nám dúfať, že sa slová doktora Martina Lešťana naplnia. Ďalší rozhovor s ním o očkovaní si môžete vypočuť v pondelok večer vo vysielaní Rádia Regina v relácii Pohotovosť.